Pri našom ďalšom videi, ktoré sa volá 22 otázok, na ktoré sa nikto nepýta. Takže toto sú naše zošity a môžeme sa s tým stretnúť, lebo sú to naše youtuberské zošity. Takže ja budem dávať Sally otázky a ona mi na ne bude odpovedať. A potom ja budem dávať otázky a ona bude na ne odpovedať. Takže spíš so zatvorenými alebo otvorenými dverami? Podľa toho, ako moji rodičia chcú stráviť večer, pretože mám väčšinou otvorené dvere, lenže niekedy už večer, keď už mám spať, tak mi radšej zatvoria. Ale to mi aj tak nepomáha, čiže asi takto. Spíš s zatiahnutými alebo odostretými žalúziami? Zatiahnutými, určite. Ukradla si niekedy dopravnú značku? Nerozumiem, na čo by mi bola, takže určite nie. Takže vystruhuješ si kupony, ktoré potom nevyužiješ? No, ako kedy sa mi chce vystrihovať. Bola by si radšej, keby ťa napadlo rojvčiel alebo medveď? A radšej ten rojvčiel, pretože keby ťa napadol medveď, mohol by ťa pri najhoršom aj zabiť. A keby ťa napadol rojvčiel, bola by si síce dosť dopichaná a bolelo by to, akože, no ale radšej by som si chcela nechať sa zahojiť ako Počítaš kroky pri chodení? to, keď sa nudím. Takže už si niekedy stanovala? Stanovala tuto vzadu, tam dole, tam. Som stanovala v takom menšom stane s touto tu milou pani. Takže usmievaš sa stále na fotkách? Áno. Čo iné by mi ľudia hovorili, keby som sa neusmievala. Okúsavaš ceruzky? Keď som nervózna a keď na niečo učiteľka vysvetľuje napríklad do niečo okolo nejakého testu alebo tak, testy nenávidím. To nenávidí určite nikto. S koľkými ľuďmi si strávila tento víkend? S koľkými? S 3? Viacerými, nie? No počkaj, už si ani nepamätám. Asi o 10 minút neskôr. Počkajte. Áno, s 3. Takže, aká je veľká tvoja posteľ? Taká akurát na mňa, len už chcem konečne väčšiu. Vadí ti, keď nosia chalani rúžovú? No pre mňa vyzerajú jak teploši, ale možno im to tak nevadí ale mne to vadí dosť. Aký je tvoj obľúbený film? Väčšinou tie Disney filmy alebo tie Disney seriály. Kde by si zakopala poklad? Ja by som ho nezakopala, ja by som ho uložila do trezoru. Aké máš obľúbené jedlo? Neviem. Asi risotto, alebo niečo, neviem. Alebo perkeld, alebo takto nejak. Ktoré filmy pozeráš najčastejšie a neprestávajú ťa baviť? Pardon, musíme nám malinko zatieniť, pretože nás je moc nevidieť, sa mi zdá. Musíme nejak zatieniť. Dobre, no môžeme. Čo si zapýtala? Takže, aký film pozeráš najčastejšie a stále ťa neprestáva baviť? Asi tie Disney filmy, ale keď sa opakujú veľakrát, tak vtedy ma prestávajú baviť. Komu si dala naposledy pusu? Možno nejakému chalanovi. Alebo môjmu otcovi. Dala by si sa nafotiť do časopisu Naha? To ani náhodou. Nerozumiem, prečo by som sa mala fotiť Naha, keď to niektoré tie modelky, ktoré to robia a je to v časopisoch, tie sú trápne. Takže posledné 4 bonusové otázky. Aké jazyky ovládaš? Angličtinu, akože dobre ju dokážem hovoriť s ňou, alebo tak, že akože viete. Angličtinu, možno tú nemčinu by som chcela vedieť, lebo máme takú hrubú knihu. Slovenčinu a češtinu. Pretože chodím na prázdniny väčšinou, ale tento rok nepôjdem. Ale ty dávaš furt tam. Ser na to. Bojíš sa výšok? Ne, to není moja parketa, bojím sa nejakých vedomí. Spievaš si v sprche?
Nie. Ak ma každý počul, tak to ani náhodou. Aj tak by som neprekričala tú sprchu, ktorá ide. Zdajú sa ti muzikály trápne? Ja na túto otázku odpovedať asi nemienim, ale jak sa to vezme, podľa toho, aký muzikál to je. Takže toto sú všetky otázky, bolo ich 22, keď sa vám chce rátať, kľudne ich môžete zrátať. Takže a toto je koniec nášho videa. Čaute! Čaute!